Lietanie teplovzdušným balónom je jedným z najkrajších a zároveň najnáročnejších spôsobov, ako spoznávať svet z výšky. Dnes sa rozprávame s Romanom Serbinčíkom, skúseným pilotom balónom, ktorý nám prezradí čaro a umenie tohto netradičného povolania. Roman, vítaj ešte raz u nás. Ďakujem. My sme sa už rozprávali o tom, že je to naozaj veľmi zaujímavé, krásne, ale aj netradičné povolanie. Áno. Koľko vás je pilotov možno v Československu? Čo viem, naposledy sa rozprávalo o čísle nejakých 120, 130, ale ťažko povedať, či sú nejakí aktívni, pribudli. Viem, že v Čechách pribúda hlavne veľa mladých pilotov, na Slovensku je to trošku menej. No. Získať takýto certifikát je náročné? Je to pilotná licencia. Nie je to náročné, ale hlavne musíš byť zdravý, respektíve telesne fit. A potom sú tam rôzne skúšky a samotné učenie lietania a tak ďalej a tak ďalej. My sme hovorili, že let balónom patrí medzi tie najkrajšie, najzaujímavejšie zážitky určite v živote každého, ktorý nastúpi do koša a zaletí si s tebou. V akej výške sa lieta balónom? A my lietame, keď sa lietajú komerčné lety, okolo nejakého 1 kilometra. Takže či už sme vo výške 700 metrov alebo 1 kilometr, tak ten pohľad z hora už je, dá sa povedať, rovnaký. Ja osobne mám radšej tie nízke prelety ponad dedinky, mesta, stromy a tak ďalej. A keď stúpaš hore, máš pocit, že na chvíľu opúšťaš realitu, alebo musíš byť absolútne koncentrovaný s takýmto veľkým balónom? Podľa toho, v akej oblasti lietam. Sú oblasti, kde proste viem, že mám miesto pristátia, hoci kde, či letí vpravo, vľavo, takže tam trošku aj ja si to užívam, lebo viem, že OK, za nejakú polhoďku, 3-4 hoďku pristanem a mám kde. Sú oblasti ako tie, kde lietame, kde sú medzinárodné letiská a iné letiská, tak tam sa fakt musím koncentrovať a rozmýšľať, ktorým smerom chcem ísť a kde nemôžem ísť. Takže sú tie lety rôzne. A môže sa stať, ale respektíve dejú sa veci na palube toho koša, ktoré neráta, že sa môžu stať? Máš napríklad aj nejakú vtipnú, zaujímavú alebo krízovú situáciu? Mám rôzne príhody. Čo sa týka napríklad krízovej, tak sa stalo nám, že taký starší pán nám odpadol v koši. A to bolo preto, lebo mu manželka povedala, vieš čo, ideš letieť do balóna, nepí veľa, lebo budeš chcieť na záchod, nebude kde. Potom mu povedala, že naobliekaj sa, lebo bude zima, čo ani nebola. A nakoniec toho, že nepil, bol naobliekaný a z tých horákov sála teplo dole, tak sa trošku dehydroval a odpadol. Ale to sme vyriešili, sa dalo pristať nejakých 20 minút a bolo všetko v poriadku. Dvihli sme mu nohy a bolo to v pohode. Keď sme teraz zaujali divákov, ktorí by to chceli skúsiť, tak čo všetko treba preto spraviť? A hlavne si treba objednať letenku, a hlavne u nás. A potom mať odvahu vyskúšať to a vystúpať s nami do oblakov a užiť si tú romantiku a to dobrodružstvo. My sme na záberoch videli aj to, že v Koši sa počas fiesty v Košiciach bol disc jockey. Áno. Stávajú sa tam aj také životné udalosti, že napríklad naozaj zásnuby, alebo je to taká romantická chvíľka. Disc jockey teraz bol prvýkrát a to bolo super. A presne áno, zásnuby sa nám stávajú často a ten ženich pokľakne a spolupracuje aj s tým pilotom tak, aby proste sme to dosiahli to, čo chce a to, aby povedala áno. Musím zaklopať, že väčšinou každá povedala áno pri tej fakt, že romantike a tom adrenalín v krvi. Takže áno, stávajú sa aj takéto krásne chvíle. Tie balónové fiesty ma zaujali. To je súťaž, alebo je to Nie, to je stretnutie krásy balónov. Môžeme to aj takto nazvať. A zatiaľ sme stále výhercovia, lebo máme najkrajší balón. Nie, je to stretnutie fanatikov balónového lietania, ktorí takto putujú po celom svete a stretávajú sa spolu a robia radosť presne tomu publiku, ktoré vidíme a hlavne tým, že ten náš Hugi je taký krásne vysmiatý, tak robí hlavne radosť tým najmenším. Ty sa tomu venuješ už cez 15 rokov, je to naozaj veľmi dlhá doba. Ktorý zo zážitkov si tak uchovávaš najviac v pamäti? Veľa. Ja mám veľa krásnych zážitkov, napríklad toto hovorím, ako je Saudská Arábia, to bol krásne lietanie každý deň. Potom sme leteli v Katare, štartovali sme od stredu, z mrakodrapov pristávali za mestom, za Dohou. Indiu, teraz čo sme videli fotky a pristátie v tom močiari, je proste krásne. Ja lietam už, ako venujem piloťák, mám cez 10 rokov, ale venujem sa tomu od detstva, respektíve od 96. som prvýkrát vletel v Košiciach na fieste, takže ja tých zážitkov po tých fiest mám strašne veľa. My traja sa zmestíme do koša? Jasné. Tak ideme. Keď sa ráno trošku menej naraňajkujete, tak áno. No dovol. No my to nesieme. Srandu si robím. Ale nie, akým spôsobom sa potom ale prenáša ten balón, lebo keď človek ide do Saudskej Arábie, do Aluli, to nie je hneď za rohom? Tak. Keď ideme takto, že akože mimo Európu, tak ten balón sa zbalí na 2 palety. Na jeden sa dá tá bublina, prigurtňuje sa, na druhé sa dá ten kôšte, sa prigurtňuje, zbalí, ideme na švechát, na špedičku, pošle sa to preč a o nejaké 2 mesiace, mesiac na prilete my nájdeme to takto zbalené, ako sme to poslali.
rozbalíme si to, lietame a potom na konci zase sa to zbalí na palety a pošle domov. Ktorá je najkrajšia časť Slovenska, ktorou si preletel a si povedal, že tak toto stálo za to z balóna? Skoro každý let stál za to. Ako každý let je jedinečný. To znamená, že nemám fakt, že vytipované, že toto Slovensko je, respektíve aj Slovensko, aj každé krajina z hora sú proste úplne o niečom inom, ale je to nádherné. Treba zažiť. No a keď si hovoril o tých svojich začiatkoch a o tom putovaní s otcom, znamená to, že už ako malé dieťatko ťa ťahal ako mača v koši v balóne? Ani nie, ja som sa skôr ťahal, že som chcel ísť s ním, ale tým, že bola ešte doba, že on lietal ako na území Československa, takže áno, československé fiesty, áno. A potom, keď som ja už si proste začal robiť piloťák a začal lietať sám pre seba, tak ja už som s tým začal, že sme začali lietať po svete. Roman, posledná otázka. Čo ťa čaká v dohľadnej budúcnosti? Máš pred sebou nejaký špeciálny let alebo projekt? V dohľadnej budúcnosti ma čakajú komerčné lety, ktoré mám od zajtra až do neviem kedy. Najbližšia fiesta nás čaká v Holandsku, to je koncom augusta. A ďalej uvidíme ešte. Tak super, držíme palce vo všetkých letoch, aj nech sú klienti spokojní a príjemní. A ďakujeme, že si prišiel porozprávať nám o tejto krásnej práci. Ďakujem za pozvanie. Čo ťa čaká v budúcnosti? No neviem, kam si zaletím. My každopádne